tá lokálna farba nevyhovuje nejakým parametrom, čiže ja neviem, namáčajú stehna do vody, kvôli tomu horúce vody na určitý počet sekúnd na potom schladzujú tak, aby boli žlté, aby urobili dojem, že je to niečo, alebo sú to nejaké nekalé praktiky, tak jednoducho treba ísť na ďalšiu farmu, na ďalšieho pestovateľa a tak ďalej a ignorovať toho, čo tam je, nech skrachuje, alebo nech robí veci poriadne a byť napojené. Takže napojený na lokálne zdroje, na slovenské zdroje, pokiaľ sa to dá, hej, lebo ja to poznám aj podľa u seba v reštike, že pokiaľ sa to dá, na tých 80% sa to dá, a tých 20% bohužiaľ nie je to možné.